Sem vám ľudia, môj meno je Trix a ja vás tam môjho ďalšieho videa a dneska tu máme video a nie je to žiadny gameplay, ani žiadna hra, ale dneska to je taká informačka, ktorá by som sa chcel porozprávať o tom, ako čo bude teraz ďalej, pretože nebude teraz všetko tak, ako bude, pretože sa blíži monitor a bude krátka pauza. Či si dám takú menšiu pauzičku teraz od YouTube, čiže bude menej streamov, menej všetkého, chápiť čo ty myslím. Jednoducho, monitor sa blíži strašne rýchlo a ja potrebujem aj kľud, aby som jednoducho sa mohol vedieť, resetovať kus hlavu a učiť sa. Nie, že nekončím s YouTubeom, nebojte sa, s YouTubeom určite končiť nebudem, ani v pláne nemám. YouTube ma baví, je to proste fakt moja zábava, ktorú robím fakt vo voľnom čase. A jednoducho, neviem čo k tomu už aj spovedať, jednoducho, bojím sa toho monitoru, tak preto mám pred ním aj väčšiu úctu, keďže sa obojím a dúfam, že dopadne ten monitor dobre, aspoň že pre mňa dopadne dobre, nech mám ho úspešný a nech sa dostanem na tú školu, na ktorú sa chcem dostať. Dúfam, že mi budete držať palce, takisto nehovorím, že nebudú, môžu byť nejaké nečakané streamy alebo videá, ale teraz pravidelnosť fakt nečakajte ľudia, pretože nebudem mať do toho chuť ani čas. Fakt uvidím, ako sa mi bude všetko čo dať, ako sa mi bude dariť a samozrejme po monitore vás informujem, ako to dopadlo, ako prebiehalo a určite si dáme video také kecacie, že ako som urobil monitor, či sa mi darilo, či som ho spravil úspešne alebo jednoducho chápete, čo tým chcem nie povedať, hádam, chápete. Tak guys, držte mi palce, vidíme sa ďalšieho dáči streamu. Nezbyl like, odber, zvonček, aby ste nezmeškali žiadne do streamu aj giveaway. Vidíme sa, že všetko dáte streamu, zatiaľ sa majte a čus!